Stretla som mojich dvoch spoločníkov, z ktorých obidvaja pochádzali kvázi z internetového biznisu alebo od nejakej technológie a mali také nejaké technologické zázemie a minimálne sa vyznali v tom internete. Jeden z nich z hodou okolností bol pri zrode Zoznamu, takže naozaj o tom vedel. A teda vymysleli sme Pelikána. Ďalej. V podstate my sme Pelikána, my sme sa začali stretávať v roku 2004, niekedy tak okolo mája, a vtedy sme začali teda na tým špekulovať, že asi toto by bolo dobré a ako by sme to mohli spraviť. V auguste sme si vlastne založili firmu a vlastne od augusta do nejakého novembra sme si to nechávali programovať kvázi nie na mieru, ale nechali sme si trošku upraviť ten krabicový software, do ktorého sme vrazili peniaze. A samozrejme rozmýšľali sme nad tým, že akým spôsobom vymyslíme tú doménu, alebo teda ako sa to bude volať. A úplne najlepšie nám z toho vyšiel Pelikán, pretože to bola taká milá postavička. A keď sme prišli na Slovensku, keď sme tak trochu otriasli celým tým trhom, v podstate nikto nám neveril, že tam si robili srandu. Začínali sme teraz s krabicovým softverom, ktorý bol veľmi, veľmi jednoduchý. V podstate mali iba nejaké základné funkcionality. To znamená, že dokázal klientovi vyhľadať na základe jeho požiadaviek letenku, zobrazil mu aké sú ponuky a klient si to mohol zarezervovať, ukončiť rezerváciu. To bolo asi tak všetko.